Ako si spokojná s vzdelávacím a školským systémom na Slovensku? Janka mi včera písala. No, včera spokojná. Písala. Tak je to celkom fajn, ale mohla by byť podľa mňa lepšie. Aj to je jeden z dôvodov, prečo som ja napríklad odišla z vysokej školy, že si myslím, že by to mohlo byť najlepšie a vyššie úrovni. A v prvom rade, že by mali učiť ľudia, ktorí fakt chcú učiť a nerobia to len preto, že musia, alebo že to študovali, alebo čo, pretože potom je úplne zanedbané to, že aké vedomosti ti oni predávajú a vlastne ti nepredajú nič, a nič ti to potom ani nedá, takže to je aspoň môj názor, preto som odišla treba zo školy. A keď si sa rozhodovala, na akú vysokú školu by si išla, tak skôr si získavala informácie? Z internetu. Z internetu a ešte cez známosti, cez nejakých ľudí, ktorí doštudovali na tom odbore, na tej škole, alebo študujú, no a tak. Ale myslím si, že názov odboru nesplňal jeho obsah, a to bola najdôležitejšia chyba, si myslím. A aby som mala titul s prstom v nose, tak to, že nie, ja sa chcem niečo naučiť, takže na to. Keby si kompetentná, môžeš robiť nejaké zmeny v školstve, tak aké zmeny by si ty urobila? Prinútila tých študentov, aby boli aktivnejší. To znamená, že u nás podľa mňa sa veľmi učí takým pasívnym spôsobom, že sú to len vedomosti a nejaké takéto proste prázdne poznatky alebo čo, ale študenti sa málo zapájajú alebo nejak prejavujú alebo niečo v tomto zmysle, že viacej by som prinútila študentov samostatne nejak pracovať, niečo vymýšľať, rozvíjať a tak ďalej. Ďakujem.